centre Košíc začali búrať časť historického areálu kasární a podľa mňa je to dobrá správa. Malinovského kasárne majú viac ako 4 hektáre a približne 20 historických budov. 8 z nich je chránených ako národné kultúrne pamiatky a majú zostať zachované. Zvyšok areálu sa má zmeniť na novú mestskú štvrť s desiatkami bytov, obchodmi, kanceláriami, klinikami, podzemným parkovaním a verejným priestorom. Vznikli má aj nová ulica a pešie prepojenie medzi Kuzmányho sídliskom, Mojzesovou ulicou a historickým centrom. Projekt má byť rozdelený minimálne do 2 etap. Samotná výstavba ešte nemá presný termín, no prvá etapa by podľa developera mohla byť dokončená v roku 2029. Za mňa je toto presne miesto, kde majú Košice stavať. Nie na ďalšom poli za mestom, ale na roky nevyužitom území v centre, kde už máme električky, cesty, školy aj služby. Pamiatky treba chrániť, ale nechať celý areál 20 rokov chátrať nie je ochrana histórie. Čo si myslíš ty? Je zbúranie časti kasární priateľnou cenou za vznik novej mestskej štvrte?